vyrážate na turné, hrajte trúbky tour, ak sa nemýlim. A je to naozaj veľmi zvláštne alebo niečím výnimočné, pretože máte principála Bobana Markoviča. Ako k tomuto spojeniu vlastne došlo? Je to možné? No je to možné, my sa s Bobanom poznáme asi od neviem ktorého roku, hrali sme na Pohode ešte keď bola na štadióne, nie na letisku. Naozaj sme sa stretli 2019 tu v tejto budove v Bratislavskom rozhlase pod Pyramídou, kde mal koncert. A tam sme sa dohodli, že chalani, že pôjdeme na koncertné turné 2020, že to bude paráda. No a tak ale prišiel COVID a sme išli do keľovania na turné. Takže je rok 2022. Ako bude vyzerať táto koncertná šnúra? Predsa len takáto spolupráca nie je to veľmi jednoduché. Máme naplánovaných 7 koncertov od pondelka do nedele. Začneme v Banskej Bystrici, potom pokračujeme v Košiciach, v Žiline, potom pokračujeme v Nitre, Trenčine, Banskej Štiavnici a v nedeľu to zakončíme v Bratislave. A bude to vyzerať tak, že najprv budeme hrať hodinu my, potom bude hrať hodinu Boban Markovič Orchestra a potom bude spoločné finále. A čo je spoločné finále, to je tak trocha prekvapenie, lebo nacvičili sme nejaké ich pesničky a asi keď máme spoločnú pesničku, ktorá sa volá Hrajte trúbky, tak aj tá bude súčasťou spoločného finále. A bude nejakým zvláštnym spôsobom ozvláštnená? Bude ozvláštnená tým, že tam teraz naozaj bude hrať celý Bobanov orchester. Dokonca Boban prislúbil, že aj on bude trúbiť. Rádio Slovensko. Rádio Slovensko.